Takže čaute ľudia, ja vás vítam v prvom videjku. Dneska si ukážeme nejaké triky na kolobežke. Také. No takže som chcel povedať, že také easy triky alebo skoky na kolobežke, ktoré môžete vidieť aj vy. A nebudem tu ďalej okecávať, poďme na to. Takže toto je prvý trik, volá sa to bunny hop. A pri tomto triku nadvihnete prednú časť kolobežky a zadnou časťou sa vyrovnáte vo vzduchu a celý trik máte hotový. Poďme si to ukázať. Stop. Takže teraz si ideme v podstate ukázať slide na tento múrik, čo je tu. Už je vyšledovaný. Takže poďme na to. Ideme na ďalší trik, no skok. Skočíme v podstate na tento obrubník vlastne. Obrubník. A zoskočíme naspäť. A to bude asi všetko, takže poďme na to. No takže ľudia, toto bolo našich top 3 trikov na kolobežke, najľahších. A ak chcete part 2, tak zanechajte like, odber, aspoň 100 views a čaute.